Počúvate projekt Duchovné audioknihy Rudolf Steiner, ako sa dosahujú poznatky o vyšších svetoch. Prvá kapitola. Podmienky. V každom človeku driemu schopnosti, prostredníctvom ktorých môže nadobudnúť poznatky o vyšších svetoch. Mystik, gnostik, teozof vždy hovorili o duševnom a duchovnom svete, ktoré pre nich existujú rovnako ako ten, ktorý sa dá vidieť fyzickými očami a ohmatávať fyzickými rukami. Kto ich počúva, môže si v každom okamihu povedať. To, o čom hovoria, môžem zakúsiť aj ja, ak v sebe rozviniem isté sily, ktoré dnes vo mne iba driemu. Ide len o to, ako v sebe začať rozvíjať takéto schopnosti. Návod na to môžu poskytnúť len tí, čo už v sebe takéto sily majú. Odkedy existuje ľudský rod, vždy existovalo aj školenie, ktorým tí, čo mali vyššie schopnosti, poskytovali návod tým, čo práve takéto schopnosti hľadali. Takéto školenie sa nazýva tajným školením a výučba, ktorá sa tu prijíma, sa nazýva výučba tajnej vedy. Takéto označenie prirodzene vzbudzuje nedorozumenia. Kto ho počuje, ľahko môže byť zvedený k viere, že tí, čo sú činní v takomto školení, chcú byť predstaviteľmi nejakej zvlášť privilegovanej triedy ľudí, ktorá svojvoľne zatajuje svoje vedenie pred svojimi blížnymi. Ba azda si tiež myslí, že za takýmto vedením sa neskrýva vôbec nič hodnotné. Je totiž v pokušení myslieť si, že keby to bolo pravé poznanie, nebolo by potrebné robiť z neho tajomstvo. Bolo by ho možné sprostredkúvať verejne a jeho prednosti sprístupniť všetkým ľuďom. Tí, ktorí sú zasvetení do povahy tajného vedenia, sa nad zmýšľaním nezasvetených ani najmenej nečudujú. Len ten, kto sám zakúsil istý stupeň zasvetenia do vyšších tajomstiev jestvovania, môže pochopiť, v čom spočíva jeho tajomstvo. Tu sa možno pýtať, ako má nezasvetený za takýchto okolností získať vôbec nejaký ľudský záujem o tzv. Tajné vedenie? Ako a prečo má hľadať čosi, o čoho povahe si nemôže vytvoriť vôbec nejakú predstavu? No už základom takejto otázky je celkom mylná predstava o podstate tajného vedenia. Popravde to totiž s tajným vedením nie je inak než so všetkým ostatným vedením a schopnosťami človeka. Toto tajné vedenie nie je pre priemerného človeka tajomstvom v nejakej inej súvislosti, než v akej je písanie tajomstvom pre toho, kto sa nenaučil písať. A ako sa môže naučiť písať každý, kto si preto zvolí správnu cestu, tak sa každý, kto hľadá primerané cesty, môže stať žiakom, ba aj učiteľom tajného vedenia. Iba v jednom ohľade sú tieto pomery iné ako pri vonkajšom vedení a schopnostiach. Je možné, že niekomu chudoba či kultúrne pomery, do ktorých sa narodil, neposkytujú možnosť naučiť sa umeniu písania. Pre dosiahnutie vedenia a schopností vo vyšších svetoch však nie je nejakej prekážky pre toho, kto ich vážne hľadá. Mnohí veria, že musia tam či onam vyhľadávať majstrov vedenia, aby od nich dostali poučenie. Platia však dve veci. Poprvé, kto vážne túži po vyššom vedení, nebude sa obávať nejakej námahy, nejakej prekážky, len aby vyhľadal zasvetenca, ktorý ho môže doviesť k vyšším tajomstvám sveta. Na druhej strane si však každý môže byť istý tým, že zasvetenie si ho nájde za každých okolností, ak je tu vážne a primerané úsilie o poznanie. Pre všetkých zasvetencov totiž existuje prirodzený zákon, ktorý ich podnecuje k tomu, aby nejakému hľadajúcemu človeku neodopreli vedenie, ktoré si zaslúži. Existuje však aj rovnako prirodzený zákon, ktorý hovorí, že nikomu nemožno poskytnúť z tajného vedenia čosi, k čomu nie je povolaný. A zasvetenec je o to dokonalejší, čím prísnejšie zachováva obidva tieto zákony. Duchovný zväzok, ktorý spája všetkých zasvetencov, nie je vonkajší, no obidva spomenuté zákony tvoria pevné svorky, ktoré zabezpečujú súdržnosť členov tohto zväzku. Môžeš žiť v intímnom priateľstve so zasvetencom. Predsa však si od jeho bytosti oddelený dovtedy, kým sa sám nestaneš zasvetencom. Srdce, lásku zasvetenca si môžeš užívať v tom najplnšom zmysle.
Svoje tajomstvo ti však zverí až vtedy, keď na to dozrieš. Môžeš sa mu zaliečať, môžeš ho mučiť, nič ho nemôže prinútiť k tomu, aby ti prezradil čosi, o čom vie, že ti prezradiť nesmie, pretože na terajšom stupni tvojho vývoja nie si schopný pripraviť svoju dušu na správne prijatie tajomstva. Cesty, ktoré robia človeka zrelým na prijatie tajomstva, sú pevne určené. Ich smer je nezmazateľnými večnými písmenami predznačený v duchovných svetoch, v ktorých zasvetenci strážia vyššie tajomstvá. Za starých dôb, ktoré ležia pred našimi v úvodzovkách dejinami, boli chrámy ducha viditeľné aj vonkajškovo. Dnes, keď sa náš život stal takým neduchovným, sa už vo svete, ktorý je viditeľný vonkajším okom, nevyskytujú. Duchovne sa však vyskytujú všade a každý, kto ich hľadá, ich môže nájsť. Človek môže nájsť prostriedky, ktoré mu otvoria ústa zasvetencov iba vo svojej vlastnej duši. Do určitej vysokej miery musí v sebe vyvinúť isté vlastnosti, potom mu môžu byť udelené najvyššie poklady ducha. Východisko musí tvoriť istá základná nálada duše. Bádateľ tajnej vedy nazýva túto základnú náladu cestou úcty, devócie pravdy a poznania. Žiakom tajnej vedy sa môže stať len ten, komu je táto základná nálada vlastná. Kto má zážitky v tejto oblasti, vie, aké predpoklady možno už v detstve pozorovať u tých, ktorí sa neskôr stávajú žiakmi tajnej vedy. Existujú deti s posvetnou bázňou zhliadajúce k istým osobám, ktoré si vážia. Cítia k ním hlbokú úctu, ktorá im v najhlbších základoch srdca bráni, čo je len pomyslieť na akúkoľvek kritiku či opozíciu. Takéto deti vyrastú na mladíkov a dievčiny, ktorým robí dobre, ak môžu zhliadať k niečomu úctyhodnému. Z radou týchto mladých ľudí pochádzajú mnohí žiaci tajnej vedy. Ak si niekedy stál pred dverami uctievaného muža a pocitoval si pri tejto svojej prvej návšteve posvetnú bázeň pred stlačením kľúčky, aby si mohol vstúpiť do izby, ktorá je pre teba svätyňou, prejavil sa v tebe cit, ktorý sa môže stať zárodkom tvojho neskoršieho žiactva tajnej vedy. Pre každého dospelého človeka je šťastím, ak v sebe nosí takéto city ako predpoklady. Netreba si však myslieť, že takéto predpoklady sú zárodkom podriadenosti a otroctva. Detská úcta k ľuďom sa neskôr stane úctou k pravde a poznaniu. Skúsenosť učí, že najslobodomyselnejší sú tí ľudia, ktorí sa naučili uctievať tam, kde je úcta na mieste. A na mieste je všade tam, kde vyviera z hlbiny srdca. Ak v sebe nerozvinieme hlboko založený cit, že existuje čosi vyššie, než sme my sami, nenájdeme v sebe ani silu na to, aby sme sa sami vyvinuli k vyššiemu. Zasvetenec si vydobil silu na to, aby svojou hlavou dosiahol výšiny poznania iba tým, že svojim srdcom dosiahol hlbiny úcty, devócie. K výšinám ducha sa možno vzopäť, len ak sa k ním vstupuje cez brány pokory. Pravé vedenie môžeš dosiahnuť len vtedy, ak si sa naučil vážiť si ho. Iste, človek má právo vystaviť svoj zrak svetlu. Toto právo si však najprv musí vydobiť. V duchovnom živote existujú zákony rovnako ako v materiálnom. Tri sklenenú tyč s odpovedajúcou látkou a tyč sa zelektrizuje. To znamená, získa silu priťahovať malé telieska. Toto zodpovedá prírodnému zákonu. Kto sa niekedy učil fyziku, ten to vie. A rovnako vie, kto pozná východiskové základy tajnej vedy, že každý v duši vyvinutý cit pravej devócie vyvíja silu, ktorá ho skôr či neskôr môže doviesť k hlbšiemu poznaniu. Kto má vo svojich predpokladoch devocionálne city, alebo kto má to šťastie, že mu boli vštiepené zodpovedajúcou výchovou, prináša si so sebou mnohé, keď neskôr v živote hľadá prístup k vyšším poznatkom. Predtým, kto si so sebou takúto prípravu neprináša, už na prvom stupni cesty poznania vyrastajú ťažkosti, ak sa nepodujme energicky v sebe vzbudiť devocionálnu náladu. V našej dobe je mimoriadne dôležité zamerať sa na tento bod so všetkou pozornosťou. Naša civilizácia má väčší sklon ku kritike, k nepriaznivému posudzovaniu
odsudzovaniu a menej k devócii, k oddanému uctievaniu. Už naše deti kritizujú oveľa viac, ako oddane uctievajú. No každá kritika, každý odsudzujúci súd rovnako veľmi potláčajú duševné sily pre vyššie poznanie, ako ich každá oddaná bázeň rozvíja. To nemá byť útok proti našej civilizácii. Vôbec tu nejde o to kritizovať ju. Práve kritike, seba si vedomému ľudskému súdu, onomu v úvodzovkách overujte všetko a to najlepšie si zachovajte, vďačíme za veľkosť našej kultúry. Človek by sa nikdy nedopracoval k vede, priemyslu, doprave, k právnym pomerom dnešnej doby, keby všade nevykonával kritiku, keby na všetko neprikladal meradlo svojho súdu. Čo sme tým však získali vo vonkajšej kultúre, museli sme zaplatiť tomu zodpovedajúcou stratou vyššieho poznania, spirituálneho života. Treba zdôrazniť, že pri vyššom poznaní nejde o uctievanie človeka, ale o uctievanie pravdy a poznania. Jednu vec si pravda musí ujasniť každý, že totiž pre toho, kto celkom väzí v spovrchnenej civilizácii dnešných dní, je veľmi ťažké preniknúť k poznaniu vyšších svetov. Je toho schopný, len ak na sebe energicky pracuje. V dobe, keď boli pomery materiálneho života jednoduché, bol ľahšie dosiahnutelný aj duchovný vzlet. Čo bolo hodné úcty, čo sa malo pokladať za posvetné, väčšmi vynikalo nad ostatnými povermi sveta. Ideály v kritickej dobe upadajú, iné city nastupujú na miesto uctievania, bázne, zbožňovania a obdivu. Naša doba tieto city čoraz väčšmi potláča a tak ich každodenný život vyvoláva v človeku len vo veľmi nepatrnej miere. Kto hľadá vyššie poznanie, musí ich v sebe vytvoriť. Musí ich do svojej duše vliať sám. To sa nedá dosiahnuť štúdium. Dá sa to dosiahnuť len životom. Kto sa chce stať žiakom tajnej vedy, musí preto sám seba energicky vychovávať k devocionálnej nálade. Všade vo svojom okolí, vo svojich zážitkoch musí vyhľadávať to, čo si môže vymôcť jeho obdiv a úcta. Ak sa stretnem s nejakým človekom a karhám jeho slabosti, oberám sa o vyššie sily poznania. Ak sa pokúšam láskyplne zahlbiť do jeho predností, takúto silu naberám. Učeník tajnej vedy musí neprestajne dbať o to, aby dodržiaval tento návod. Skúsení duchovní bádatelia vedia, za akú silu vďačia okolnosti, že vždy znovu vidia na všetkých veciach to dobré a sú zdržanliví, pokiaľ ide o odsudzujúce súdy. Nesmie to však ostať iba vonkajším životným pravidlom, ale musí sa to zmocniť najhlbšieho vnútra duše. Človek má vo svojich rukách, či zdokonalí sám seba, či sa časom celkom pretvorí. Toto pretvorenie však musí uskutočniť vo svojom najhlbšom vnútri, vo svojom myšlienkovom živote. Nestačí, ak vo svojom správaní vonkajškovo prejavoval rešpekt k inej bytosti. Musí mať tento rešpekt vo svojich myšlienkach. Žiak tajnej vedy musí začať tým, že do svojho myšlienkového života príjme devóciu. Musí si dávať pozor na neúctivé myšlienky a na odsudzujúco-kritické myšlienky a musí sa priamo pokúšať pestovať v sebe myšlienky devócie. Každý okamih, v ktorom sa zasadzujeme o to, aby sme vo vonkajšom vedomí postrehli, aké nepriaznivo odsudzujúce kritické súdy o svete a živote v ňom tkvejú, každý takýto okamih nás privádza bližšie k vyššiemu poznaniu. A rýchlo stúpame, ak v takýchto okamihoch naplňame svoje vedomie iba myšlienkami, ktoré nás naplňajú obdivom, rešpektom, úctou k svetu a životu. Kto je v týchto veciach skúsený, vie, že v každom takomto okamihu sa v človeku prebudzajú sily, ktoré inak driemu. Tým sa človeku otvára duchovný zrak. Tým začína okolo seba vidieť veci, ktoré predtým nebol schopný vidieť. Začína chápať, že predtým videl iba časť sveta, ktorá ho obklopuje. Človek, ktorý pred neho predstupuje, sa mu teraz ukazuje v celkom inej podobe, než predtým.
Síce prostredníctvom tohto životného pravidla ešte nebude schopný vidieť napríklad to, čo sa opisuje ako ľudská aura. Na to je totiž potrebné ešte vyššie školenie. No práve k tomuto vyššiemu školeniu môže vystúpiť, ak predtým prešiel energickým školením v devócii. Poznámka 1. Prehľadným spôsobom možno nájsť cestu poznania v úvodzovkách v poslednej kapitole môjho spisu Teozofia, úvod do nadmyslového svetonázoru a určenia človeka. Tu sú uvedené jednotlivé praktické hľadiská. Nehlučne a bez toho, aby to vonkajší svet spozoroval, kráča žiak tajnej vedy po ceste poznania. Nikto nemusí vnímať, že sa mení. Plní si svoje povinnosti tak ako dovtedy. Stará sa o svoje záležitosti ako kedykoľvek predtým. Premena sa deje iba s vnútornou stránkou duše, ktorá je vonkajšiemu zraku skrytá. Najprv celý duševný život človeka prežaruje základná nálada devócie ku všetkému, čo je naozaj hodné úcty. V tomto jednom základnom cite nachádza celý jeho duševný život svoj stredobod. Ako slnko oživuje svojimi lúčmi všetko živé, tak už žiaka tajnej vedy oživuje úcta všetky duševné pocity. Pre človeka nebude zo začiatku ľahké veriť, že city ako úcta, rešpekt nejako súvisia s jeho poznaním. Je totiž naklonený tomu stavať poznanie ako schopnosť samu pre seba, ktorá nemá nejakú spojitosť s tým ostatným, čo sa deje v duši. Pritom však neuváži, že je to duša, ktorá poznáva. A pre dušu sú pocity to, čím sú pre telo látky, ktoré tvoria jeho potravu. Ak dá telu namiesto chleba kamene, činnosť tela odumrie. Podobne je to aj s dušou. Úcta, rešpekt, devócia sú pre ňu výživné látky, ktoré ju robia zdravou a silnou. Silnou predovšetkým pre činnosť poznávania. Pohrdanie, antipatia, podceňovanie toho, čo je hodné uznania, spôsobuje ochromovanie a odumieranie poznávacej činnosti. Pre duchovného bádateľa je tento fakt viditeľný na aure. Duša, ktorá si osvojí city úcty a devócie, spôsobí zmenu svojej aury. Isté duchovné zafarbené tóny, ktoré možno označiť za žltočervené či hnedočervené, sa stratia a sú nahradené modročervenými. Tým sa však otvára jej schopnosť poznania. Prijíma správy o faktoch vo svojom okolí, o ktorých predtým vôbec netušila. Úcta prebúdza v duši sily sympatie a jej prostredníctvom priťahujeme vlastnosti bytostí v našom okolí, ktoré inak ostávajú skryté. Ešte účinnejším sa stáva to, čo možno dosiahnuť devóciou, ak pristúpi ďalší druh citu. Ten spočíva v tom, že človek sa učí čoraz menej sa oddávať dojmom vonkajšieho sveta, za to však rozvíja čulý vnútorný život. Človek, ktorý sa ženie od jedného dojmu vonkajšieho sveta ku druhému, ktorý stále hľadá rozptýlenie v úvodzovkách, nenájde cestu k tajnej vede. Žiak tajnej vedy sa nemá otúpiť voči vonkajšiemu svetu, no smer, v akom sa oddáva jeho dojmom, má určovať jeho bohatý vnútorný život. Keď človek s rozvinutými citmi a hlbokou dušou prechádza peknou horskou krajinou, prežíva čosi iné ako ten, koho city sú chudobné. Už to a až to, čo prežívame vo svojom vnútri, nám poskytuje kľúč ku krásam vonkajšieho sveta. Niekto sa plaví po mori a v duši prechováva iba málo vnútorných zážitkov. Niekto iný pritom pociťuje večnú reč ducha sveta, odhaľujú sa mu skryté záhady stvorenia. Človek sa musí naučiť zaobchádzať so svojimi vlastnými citmi, predstavami, ak chce rozvinúť obsažný vzťah ku svetu. Vonkajší svet je vo všetkých svojich javoch naplnený božskou nádherou. Človek však najprv musí prežiť božské vo svojej duši samej, ak ho chce nájsť v okolí. Žiak tajnej vedy bude odkázaný na to, aby si vo svojom živote vymedzil okamihy, v ktorých sa tichosti a osamelosti vnorí sám do seba. V takýchto okamihoch sa však nemá oddávať záležitostiam svojho vlastného ja. To by spôsobilo protiklad toho, čo je tu zámerom. V takýchto okamihoch sa má skôr nechať v úplnej tichosti doznievať to, čo prežil, čím ho oslovil vonkajší svet. Každá kvetina, každé zviera, každé konanie mu v takýchto tichých okamihoch odhalí netušené tajomstvá.
a toho pripraví na to, aby nové dojmy z vonkajšieho sveta videl celkom inými očami ako predtým. Kto chce iba vychutnávať dojem za dojmom, otupí svoju schopnosť poznania. Kto si po pôžitku nechá pôžitkom čosi zjaviť, ten svoju schopnosť poznania pestuje a rozvíja. Len si musí zvyknúť na to, aby pôžitok nenechal iba doznieť, ale aby zrieknúť sa ďalšieho pôžitku, vychutnávané spracoval vnútornou činnosťou. Tu sa objavuje isté veľmi veľké nebezpečné úskalie. Namiesto, aby človek pracoval v sebe, ľahko môže prepadnúť opaku a dodatočne chcieť iba naplno vyčerpávať pôžitok. Netreba podceniť, že tu sa pred žiakom tajnej vedy otvárajú nedozerné zdroje omylu. Musí prechádzať cez krdeľ z vodcov svojej duše. Tí všetci chcú zatvrdiť jeho ja, uzavrieť ho samo v sebe. On ho však má otvoriť svetu. Musí síce vyhľadávať pôžitok, ale iba jeho prostredníctvom k nemu pristupuje vonkajší svet. Ak sa otupí voči pôžitku, bude ako rastlina, ktorá viac zo svojho okolia nemôže čerpať nejaké výživné látky. Ak sa však pri pôžitku zastaví, uzavrie sám v sebe. Bude čosi znamenať len pre seba, nič pre svet. Nech by potom v sebe žil koľkokoľvek, nech by svoje ja pestoval akokoľvek, svet ho vylúči. Preň je mŕtvy. Žiak tajnej vedy chápe pôžitok len ako prostriedok, ktorým sa zušľachtuje pre svet. Pôžitok je pre neho poslom, ktorý ho informuje o svete. Výučba ho však vedie k tomu, aby postupoval cez pôžitok k práci. Neučí sa, aby to, čo sa naučil, zhromažďoval ako poklady svojho vedenia, ale aby to, čo sa naučil, postavil do služieb sveta. V celej tajnej vede platí zásada, ktorá sa nesmie prekročiť, ak sa má dosiahnuť nejaký cieľ. Každé tajné školenie ju musí žiakovi vštepiť. Znie: každé poznanie, ktoré hľadáš, len aby si obohatil svoje vedenie, len aby si v sebe hromadil poklady, ťa odvádza od tvojej cesty. No každé poznanie, ktoré hľadáš, aby si bol zrelší na ceste zušľachtovania človeka a vývoja sveta, ťa posúva o krok dopredu. Tento zákon si neúprosne žiada svoje zachovávanie. A človek sa nestane žiakom tajnej vedy dovtedy, kým tento zákon neurobí vodidlom svojho života. Túto pravdu duchovného školenia možno zhrnúť do krátkej vety. Každá idea, ktorá sa ti nestane ideálom, usmrtí v tvojej duši jednu silu. No každá idea, ktorá sa ním stane, vytvorí v tebe životné sily. Koniec kapitoly. Počúvali ste projekt Duchovné audioknihy. Prosím, podporte naše úsilie darom. Ďakujeme.